Určite viete, že pre vás v Bukolo pripravujeme nový frontend. Prakticky to znamená nové rezervačné prostredie pre vašich hostí. Vzhľadom na komplexitu a prepojenie našich modulov budeme nový frontend spúšťať postupne. Od podzimu tohto roku až do února 2026. Nová verzia prináša zmeny hneď na niekoľkých úrovniach. Hlavnou je určite celé technické riešenie za modulmi, ktoré sa odrazí aj na implementácii jednotlivých modulov na vaše hotelové webové stránky. Samozrejmosťou je tiež celkový grafický redesign a nové možnosti a funkcie, ktoré toto riešenie prinesie. V rámci nich môžeme určite spomenúť ešte väčšiu mieru personalizácie celého rezervačného procesu alebo nové možnosti v nabídke pobytových balíčkov. Spustenie bude prebiehať vo fázach na základe toho, aké moduly od Bukolo využívate. V prvej fáze sa budú spúšťať klienti, ktorí od Bukolo využívajú pouze modul Booking Engine. Druhá fáze bude venovaná našim hotelovým reťazcom a teda klientom, ktorí využívajú od Bukolo Chain riešenie a teda aj hotelový rozcestník. Tretia fáza sa zameria na klientov, ktorí využívajú kombináciu Booking Engine s Bukolo hotelovým CRM. V štvrtej fáze spustíme klientov, ktorí využívajú aj modul Voucher Shop, a to už či individuálne, alebo práve v kombinácii s Booking Engine. Piata a zároveň posledná fáza sa zameria na klientov s komplexným riešením. To znamená, že od Bukolo nevyužívate len Booking Engine, Voucher Shop, ale aj modul Wellness and Spa. O všetkom vás budeme určite podrobne informovať. Určite vám ale doporučujem sledovať našu platformu Bukolo Plus, kde konkrétne v sekcii Wikipédie nájdete od októbra všetky potrebné informácie. Či už sa to týka celkového postupu migrácie na novú verziu, krokov, ktoré bude potrebné spraviť z vašej strany, alebo detailných informácií zameraných na nové možnosti a funkcie, ktoré nový frontend prinesie. Mimo Bukolo Plus vám ale tiež určite doporučujem sledovať naše newslettery, sociálne siete a pop-up okná v adminu, kde tiež komunikujeme všetky dôležité informácie a novinky zo sveta Bukolo.